Takže ja vás vítam a toto bude taká informačka, že čo budem točiť. Natáčam to cez Camtasiu. No a vrhneme sa do toho. Takže budem točiť na zločenie Bahry a to budú random hry, to nájdem čo na nete. Ďalej Team Fortress, Loadout, Sims 3, Terrarium, Minecraft určite nie, to zabudnete. Nechcem ho točiť, proste nie, že by som ho nemal, ja ho práve že mám a ľutujem toho, že som si ho kúpil. No a to... čo ešte budem točiť? Všetko je to len baviť, takže sa kúpim. Vidíte, Minecraft určite nemusíte zrušiť, som sa o tom vrátil. PlanetSide 2 budem točiť. Ježiš, tu je toľko reklam, ty vole, ja to musím nechať. No a to je málo. Ešte veci je do... Nie. Goddammit, dobre. No tak... To bolo to, čo budem točiť. No ja by som už teraz vypol to video a natočil nejaké nové. A kedy bude ešte... Kedy budú vydávať videá? Videá sa budú vydávať skoro každý deň, ak nenastane nejaký problém, čo by nemal nastať. Len v sobotu budem u Starkej, tak to bude asi ťažšie. Ale tak, no, to bude ťažké. Ale v nedeľu, ak rodičia budú doma, ale cez týždeň, ak Segra nebude doma, tak budem natočiť videá. Že Segra má najviac ostravuje, proste viete, aké sú sestry. Keď to nevie, tak to vám odporúčam, že nemáte sestru. No, a toto by bolo asi všetko.